Ak pôjdete v týchto dňoch darovať krv, tak sa asi zháčite, či ste dobre vstúpili. Prekvapenie bude ale v pozitívnom slova zmysle. Dnes ráno ma to prekvapilo, lebo práve som sa aj sestričky prvej pýtal, že čo sa deje, že je to tu vynovené, pekné. Mám 64 odberov, dneska je to 64. a je to príjemné, že sa to skrašľuje, je to pre dárcov nové niečo, krajšie, cítia sa lepšie a myslím, že to aj priťahne ďalších. Trošku som bol prekvapený, keď som prišiel, všetko nové, vynovené. No, prezóna starý, ale usmiatý stále, takže sa každý tu si myslím cíti celkom dobre. Neprekážali mi ani predtým, ale akože naozaj tá moda sa mení a tak ďalej, hej, takže je to dobre, je to veľmi pekné, akože určite ma to prekvapilo. Dôvodom zmeny týchto pozitívnych reakcií darcov je spojená investícia poisťovne a nemocnice. Aj nemocnica sa podielala na tomto projekte, kde sa podielala na spolufinancovanie v sume 4000 eur, nakoľko celý tento projekt alebo to zveladenie týchto priestorov bolo v objeme 14000 eur, kde 9000 eur sme získali z grantu alebo z toho projektu a tých 4000 eur sme realizovali z vlastných zdrojov. Môžete ešte pripomenúť, čo všetko sa tu teda urobilo za tie peniaze? Za tieto finančné prostriedky sa zrealizovala obnova nábytku v tomto prostredí, vymenili sa svetla, vymaľovalo sa, skultúrnilo sa celé to prostredie, ale samozrejme sa aj vymenili odberové kreslá, aby sa aj zvýšila kvalita toho samotného odberu. Rozdali sme vybraným záujemcom viac ako 300 000 eur na skvalitnenie zdravotnej starostlivosti. Jedným z najkvalitnejších projektov, ktorý bol do poisťovne poslaný, bol práve projekt Ľubovňanskej nemocnice. Keď som tu vošla pri otvorení dverí, tak wow, že veľmi pekné prostredie, priestranné, veľké, čo ma prekvapilo, že je to veľký priestor. A tá atmosféra, ktorú som tu zažila, keď som došla, je veľmi dobrá. Sme veľmi vďační, že s prispením aj vedenia nemocnice sa to dotiahlo do takého štandardu, ako máme. Ja si myslím, že to už v 21. storočí toto by mal byť štandard. Darcovia, hlavne tí skalní, môžu teda porovnávať, lebo chodia tu už aj naozaj pamätníci. Keď dobre počítam, tak to bolo pred 44 rokmi. A bolo to v základnej škole v Novej Ľubovni. A krv prišiel odoberať odberný autobus z Poprádu. Bol to autobus ešte historicky tých oblých tvárov a veľmi živo si na to spomínam. A nie len darcovia sa pochopiteľne tešia. Keď sú vhodné pracovné podmienky, tak jednoducho robí sa nám lepšie. Atmosféra je tu príjemnejšia a snažíme sa to jednoducho spríjemniť aj tým svojim celkovým správaním, vystupovaním. Môžeme povedať, že vy sa doslova tešíte do práce? Tešíme sa. Teší nás práca, takže naplňa nás.